Vy ste mali na YouTube No. také tie série. Tie je super. To bolo... Gym Tips. To taký pre začiatočníkov. To si pozri, to sa namotivuj. To som kúkal, ja som práve že videl nejaké časti a som sa strašne smial. A čo, YouTubeová kariéra ťa naláka? Máte YouTuber? Neviem, ty kokos, to nie. Ako tí videá to vždycky malo, či tí videá, tie príbehy, čo som hovoril, to malo vždycky ako nejaký úspech, ako kokot. To vždycky hovorili, že to je neskutočné, to je strašné, ale kokot, ja neviem, nič také, píšeš, ja týchto mám asi 50 proste zo života, čo takých naozaj zaujímavých, čo sa dajú dobre povedať, vieš? Čo som to ešte vedel fakt pekne povedať, že takú srandu, ale neviem teraz, čo by som im hovoril, oni sa ma spýtajú niečo zo školy povedať, ale kokot, však zo školy som im hovoril 5, ja neviem, niečo z tvojich hobby a snowboardy a pičoviny, keď snowboardujem a tak, vieš, niečo z toho, však som povedal vždycky niečo, ale... To človek vyčerpá. No, to ja nemám ich milión, vieš, a ja si ich nevymýšľam, to je na tom, niektorí mi hovorí, že to však si vymyslí nejaký, on čo ti jebe, jak si môžem niečo vymysleť a hen tak to dávať, hen tak to prednášať, čak kokot, to sa nedá, ja to neviem teda, no. No a hlavne to je to, že celý ten príbeh, keď je naozaj na základe nejaké reality, má o mnoho väčšie čaro, je to také naturálnejšie, keď si vymýšľaš úplne nezmysly. A nemusíš rozmýšľať nad tým, vieš, a idem proste, hovorím, nemusím rozmýšľať, že by som tam dal, alebo tak. Ide to zo spomienok, nie si nejaké kreatívny. Presne tak. Že ja to mám to isté s tými paranormálnymi príbehmi, ako keď som to sem tam... Ty kokot, ja viem, však to... A to je presne, vieš, tí ľudia... Kľudne poďme na to, kľudne nejaký povedz, mňa toto baví ako kokot. No a niektorí ľudia, to presne, že ja som všetko na tom s nimi povedal, ako tak, a potom dojde človek, že no a daj ešte niečo, čo si to mám vymysleť? Ja to nechcem vymysleť, nejde o to, že práve to je na tomto čaro, keď sa to stalo. No však, kokot, takéto veci, to je halus. To som mal všetko vlastne, také tie najzaujímavejšie som mal s Nikou. Chudák, čo si ona so mnou zažila, čo si blázen. Prečo ty kokot, ako čo? Ona to chvíľku aj vyprávala, teraz keď sme boli zase na Santorini, tak ona na stream vyprávala, to som veľmi zlú vec spravil, ju posadiť za stream. No. Našťastie za tých 7 rokov ma to nikdy nenapadlo, pretože čo by ona do éteru pustila, zdáš do nejakého spolunažívania, to by som ako skončil. Hej. To boli iné storky, no. V strede noci sa zobudiť a začať sa s niekým rozprávať. A normálna konverzácia. Čo ti jebe? Strašné veci, no. Teraz nás už vidia normálne? Už by všetko malo byť OK. Ide všetko? Tá kamera, vidíte nás, hej? Budeme ako dlho. No. Paranormálne vecičky okolo mňa sú celku ako pokčep. To som si nechať. No, pred týmito vecami vždycky, ako ja to strašne verím na takéto veci, to tiež. Fakt? Ja sa od toho tak trošku dištancujem, aj keď sa to všetko okolo mňa deje, tak sa od toho nejak dištancujem, že všetko sa dá vysvetliť. Neviem, či si videl to video z Prahy, čo som varil. Nie. Tak, to bol klip. Keď zastavíme, ti ho ukážem, sa pobavíš. No. To bolo také, že som mal taký kitchen stream, bol v 3-4 Games v Prahe. No. Mal som prenajatý byt z Airbnb, taký úplne pekný a dobrá kuchyňa, tak som si povedal, že ja pôjdem sa večer niekam nájsť. Tak som robil taký kitchen stream. Čo si varil, prosím ťa? Lososa som tušil. Ty, no tak to by sme vyhoreli hneď, to ja neviem. Ja som do varenia moc není. Ja úplne zbožňujem varenie. Ja by som to strašne rád, vieš? Hej. Ale ja to neviem. Ani ma to niekde láka sa to učiť. Ja teraz, jak som sem, tak vôbec. Ako, podľa mňa celé alfa, omega varenie je to, že to varíš pre niekoho. No presne. Presne vtedy som sa ešte vedel donútiť, ty kokot, ja som sa aj činu naučil robiť. Jako robil som to 2-krát v živote, ale pre frajerku som spravil. A páčila sa, hovorí, ty kokot, fakt je to chutilo, hovorím, čo ti jebe, tak toto bol vždycky pocit super. Ale akože pre mňa, keby som si mal variť, ale chod do piče, kuracie prstia si tam hodím na tú panvicu a to si spravím, ale to není varenie, však to vie každý spraviť. Len takú vec. No zase. Niektorí ľudia vedia fakt reálne spaliť aj špagety. No, zažil som iné veci. Nemusíme sa baviť, áno, tak to aj ja rozvarím, to nič. Nerozvarím. Odbehol som... Spáliť nie, rozvariť som ich rozvaril, odbehol som si proste len potvrdiť voľko, no a nepotvrdil som, či ako nebolo to potvrdenie, ale hneď som, no ježiš. A potom v 30. minúte som zistil, že kokočak ja varím, ti jebe. Tak som tam prišiel, tam taká penička tam bola už, on to vydal do hajzla a objednal som si jedlo. Ale je to, ako hovorím, že... Môžeme ísť aj sem kľudne. Neviem vôbec, kam idem. No, to nič. Prior, to ešte... No, Prior, halus. Ten názov sme mali aj v Bratislave, potom sa z toho stalo Tesco. A Trenčín je pekný. No, hej. To mesto. Najkrajšie mesto na Slovensku, čo som asi zatiaľ videl, boli Košice. Áno? Jak to fixí. Keď sme boli na takej akcii Subscribers pred pár rokmi, tak to centrum Košic je naozaj krásne.
Košice som bol párkrát. To mi páči. No čo, ty nejaké paranormálne veci nemáš? Ty kokos, akože mne originál, čo sa stali, to asi nie, ale mne raz s kolegami rozprával, to ako viem, že by ma neklamal v tomto. A bol som u neho doma, to bolo najhoršie na tom a hovoril mi to tam ten kokot. Že mal malú dceru, vieš, a že vraj tí deti proste to vidia, takéto veci. Že to také senzibilnejšie. No, že oni že tu proste oni vidia nejakého ducha alebo tak. Tak mi hovoril, že jeho dcera proste nejaký čas sa pozerala do rohu, furt do toho rohu. Furt proste do toho istého rohu ty sa pozerala a dajme tomu, že sa volá Kristínka, že Kristínka, čo tam stále vidíš, vieš? 2 roky mala, že tam stále vidíš? A ona zajebala zrazu z ničoho nič, že však tú tetu proste, vieš, že... Ja on, že jakú tetu? No však, že teta, čo tu bývala pred nami. A on, že čo, jaká teta tu bývala pred nami, lebo nevedel nič, vieš, o tom byte. Že jaká teta, čo tu bývala pred nami, že nie, tu žiadna teta nebývala pred nami. Ale že áno, že tá teta, čo tu bývala proste pred nami a že a ešte zajebala, že a ona vám chce ublížiť. Toto zajebala proste, že ona vám chce ublížiť, že komu nám? Že tebe tatínko a že maminke, že ona vám chce ublížiť. Že mne nie, ale že ona vám chce ublížiť. Počúvaj, že ona zimomriavky ako kot, že takto ti jebe. Že to vôbec. To hneď zavolal nejakú, ja neviem, nejakú bosorku, že ona až z Blavy prišla, alebo úplne, že kde ho našiel na internete. Neviem, či to nestalo týko 500 €. Že tam prišla a on je, ale že najlepšie bolo, ale že ona, najlepšie bolo na tomto, že on ho tam doniesol do toho bytu a že tá žena, že to je pičovina, never tomu, vieš, že to je 500 € za to tu dáš, vieš, nejakej podvodničke. A že aspoň uvidíme, že jak sa zatvári, že proste počúvať, že ona tam prišla do toho bytu, nevedela ktorý roh, nič. A ona, tá tetka, že tento roh je to, že tu je to. A oni v piči z toho, že nie, že to jak proste uhádla, že tento roh je to, že nechajte ma tu samú aj s tou malou. A oni, že nie je to ani náhodou, že nenecháme vás tu proste v jednom, to bolo v obývačke. Keď mi to hovorila, som mal zimomriavky a hovorím, ty koko, Lukáš, to už nehovor, prestaň. A on, že no ty koko, toto sa mi stalo, že tuto v tomto rohu. A tak nakoniec tam ostal on, že on tam môže ostať, ale že tá mama musí ísť preč. A ona tam, ja neviem, háky, baky, ty kokot, pičoviny začala tam dymiť, vieš, a povedala, že to bol taký zlý duch, že ona zomrela a že proste ona mala ešte nejaké nevybavené účty tuto, na tomto svete. Ja som neviem, ty z toho, toto je halus, takéto veci. Že nejaké nevybavené účty mala na tomto svete a že ona by fakt dokázala nejako ublížiť. Že týmto ľuďom. Ty kokot, ja som bol z toho v piči. Hneď by som ten byt predal do piče. Ja by som ho daroval. Na, choď ty kokot bývať tu. Neviem, čo toto sú jeby. Akože s tým rohom je to halus, pretože tak ma vlastne Tonika sa vždycky tak bavila na tom, že som pozeral. Som sa zobudil, som sa posadil, kúkal som do nejakého rohu. A v normálne takto ako nepričetne, že si nič nehovoril, alebo taký namesačný? Že som tam niečo kúkal. A potom samozrejme, že som sa tam aj s niekým rozprával. Ale No. Počkaj, skúsim, že ti to... Ježiši retardovaný. A to sa ti stáva ešte? Takéto rozhovory, ty kokot, vieš čo, ja to neviem, lebo ja si to nepamätám. No, ale paradoxne, ako nepamätám si tie rozhovory, ale pamätám si tie pocity, že ja nemám, nie je to námesačnosť taká, že si nepamätám, čo si spravil, pretože ja sa kľudne zobudím na to, že sa na terase u mňa niekto na mňa pozerá, vieš, akože takéto klasika, že nemám zázera, ale to nie je také, že vidíš nejaký tieň alebo niečo. To je také, že som tam videl takého ako keby chlapčeka, ktorý že iba tak sa vyhol, že sa naspäť zahol. Jebe. A to sa ti normálne stane, akože v noci, keď sa zobudíš? No to sa mi stalo, čo mám pred mesiacom? Lebo ja mám spálňu, tak mám hneď napravo balkón a tam mám proste terasu, moje sedenie a tak. A presne ja tam mám kufor totižto, ja tam mám kufor akože na dovolenku a presne spoza toho kufra proste som kúkol, že... Čo ti jebe? Sa to tak náhlo? Mne sa stala asi taká vec, že som išiel na vecko po tme a hovorím, kokor, jak dobre už poznám túto izbu, hovorím, čo ti jebe, som tu nesmrteľný, vieš, do ničoho nemôžem nabúrať alebo tak. A pomaličky som išiel a takto som mal ruky. Takto vieš, takto som mal proste ruky a medzi do jednou a druhou rukou bolo 20 cm. Išiel som a vieš, že kokor, keby ste alebo čo tak proste nenabúram a boli otvorené dvere zrovna. Prijebané kurvy boli otvorené, neboli zatvorené, ale boli otvorené, vieš, a boli takto. A samozrejme, že ak boli takto, tak jedna ruka tu a druhá tu. A jak som išiel, tak som prijebal čelom normálne, nosom, ty kokoda, čelom a jak som sa nalakal, tak som v momente som pravačkou najebal do tých dverí, že a slomil som si prst.
zlomil som si tento prst kurvený, lebo tuto mi normálne vyskočila kosť. Jak som tu najebal, trieštivá zlomenina tejto kostičky vyjebanej. No tak normálne v noci z Vécka som proste sa stal boxeristický zápas s dverami, ktorý som prehral, pretože som si zlomil prst. Takú som tam najebal, som sa tak nalakal. Som uskočil ty kokot a v momente som tam prijebal ranu. Viem, že neviem kto to je, že proste niekto mi jebol alebo čo vieš. V momente som tam jebol bombu jak kokot a zlomil som si prst. A hovorím, ty kokot som zasvietil, prst v piči, bolesť a kokot a dvere to rozjebané, takto sa tam hývali. Tak dvere som rozjebal. Nie, že oni rozjebali mňa, nič nebolo. Však ja som si tam tú ruku dochrámal, ty kokot. To bolo... No som nemal nikdy zlomeninu. 3-4 roky dozadu, ježiš, som bol lámaný strašne moc veľakrát. Len teraz sa mi pošťastilo. A ešte ti poviem jednu vec, neviem, či si videl ten príbeh, ale to len tak skrátke poviem, lebo nechcem asi o tom túto rozoberať, lebo to bude v piči. Bol som u kamarátky, zavolala ma, že má voľný byt a pičoviny, že či neprídem, že je chorá, že či ju neprídem vyliečiť. Len tebe jebe, Maťo Bylinkár, ty kokot liečiteľ, vieš. Mal som 18 skvelých rokov, mal som chvíľučku som mal vodičák. Hovorím, ty kokot, to ani neskúšaj, Barborka, že by som neprišiel, však ja prídem, hovorím, berem rúbsaček s bylinkami a prídem, vieš, pičoviny som mi začali písovať, ona ujebí a kokot hneď, len smajlíkov tam jebala, hovorím, kokot, prídem. Tak som si zobral sekrené auto, Peťa, prosím, požičaj mi auto, idem na kamarátku. No dobre, jasné, pohodičke. Tak som tam prišiel asi, neviem, 10 hodín, 11 bolo. No a sme sa nerozprávali kokot 2 hodiny, vieš? A ja som myslel, že ty kokot, to fakt asi nič nebude. Ja už som normálne prestával veriť. To je najhoršie, čo môžeš byť, že proste už prestávaš veriť, že už bude jebačka. A ona dobrá, ako čiernovlasá, mala tiež 18 jak ja. A nič, furt nič. Hovorím, do piče, tak to ešte som písal týko Restovi, že Rest ešte ma čakaj. Tedy sme loko hrávali, to bolo, ja mám 25, budem mať teraz a drž mi miesto. A počúvaj, tyko, áno, hovorím, že koko, drž mi miesto, proste ideme ešte hrať, že tu nič nebude. On, že ti idem na ňu. Išla na vecko, vieš, ja som si myslel, že ide na vecko. Odišla, rýchlo som vypil vodu, hovorím, no tak nič, ja už musím, hovorím, chytro mi zavolať ty kokot, alebo čo, že musím ísť pre teba, že toto tu je piči, tu je nuda, hovado. A prišla, už len v župane proste prišla, vieš, a už som videl, že keď som telefón vypínal, že dobre, nič sa nedeje, že berem späť, som to vypol, vieš, do piče ten telefón, no jasne, zobrala ma do izby, tak všetko, pohodička, ti jebe krása, ja neviem, do druhej, do tretej, fakt dlho sme trtkali, úplne super, a že niekto ešte spím, vieš. Hovorím, a tak mám piči, však kľudne tu prespím, nie, však raketa si jak kokot, tak mám v piči, vieš, že prespím tu, že a tak do 5. do 6. tu budem ešte tak 3 hodky si zriebnem 4, že no strašne, dobre, pohodičke. Tak už som si lahol, ty kodej, vieš, tak to jak normálne ležíš na chrbáte a už si bol rozjebaný ospatý, ako už nevieš, dám do piče ty brýle. Už nevieš ani kokot, vieš o sebe, že už taký ospatý, ale proste cítiš, tam bola taká lampička zasvietená a cítiš, aj keď máš zavreté oči a takto si dáš ruku napríklad pred seba, pred tie oči, že čo si sa ešte viac zotmelo, že čo si je na piču, že niečo tam pred tými očami je, vieš? A ja som rozjebaný, ako ja spím, vieš, unavený, že to nič. A nedalo mi to ty koko, tak som otvoril tie oči, tak som ja takto ležal, tak ona proste bola takto nado mnou, takto ruky, otvorené oči, čierne vlasy, ona vyzerala v prvom momente, jak tá z kruhu, čo vyliezala. Samara. Počúvaj, Samara bola nado mnou, kokot. Tma, Samara bola nado mnou, ty kokot. Rozumieš, som len otvoril oči a prvý moment čo? No srdce mi vyskočilo, normálne z tlaku 40/80, keď spíš, ty kokot, bolo 240/800, normálne 800 pink, červený celý, ty kokot som očervenal. Som ho chytil za ramena, takto mala od seba ramienka, no suchučka, baba 18-ročná. A v momente proste len, že ty kurva! A som ho odsotil! Počúvaj, som ho odsotil, už som benčoval, ty kokot, ona letela, ona mala 45 kg, ona letela cez celú tú izbu, z postele som mu zjebal, že len padla, počúvaj, ja som vyskočil, ja hneď do postoju, ja že čo ti jebe? To čo robíš? Však som skoro infarkt dostal, začal som tam lieskať ako kokot, vieš? A ona že hlava, poza tej posteli, že ja hovorím, čo ti jebe? Čo robíš? Ty ma chceš zabiť? Však jebačka bola všetko pohodička, mám ťa rád, ty kokot, ale nezalúbil som sa, ale choď do piče, toto sa čo stalo? A ona že, ja som tu nepovedala, rozjebaná kokot. Ja hovorím, čo si mi nepovedala? Ona že, bývam sem tam námesačná, že viem si aj hlavu takto búchať o stenu a tak, že mama ma koľkokrát našla, že takto som si hlavu jebala o skriňu, vieš, a že potom ma len položila do postele, že nemôžem ma zabudiť, že ty si ma zabudil, no si ma odhodil. Ja hovorím, ty kokot, to si mi kedy chcela povedať? Devi, toto som spravil, som bol oblečený, ty kokot, som mal košelu, ja som si všetky gombiky som si zapol na jednu ruku. Som všetko pozapínal a v momente mačkal som výťah, ty kokot, takto, že chytro dole. A ona tu na dvere, že ty kam ideš? Hovorím, čau, odiď satán, zavrel som dvere, ty kokot a išiel som do piče. Odtedy o tej babe som nepočul. Od 18 som od tej babe nepočul. 7 rokov som nepočul, ale že vraj má chalana, ten musí
Ty kokot, jak má chalana, tak ten isto nemá vlasy, alebo šedivý je kokot. Toto nemôže proste robiť zdravému človeku. Ja som bol v piči, mne skoro srdce prasklo. Vtedy som zistil, že proste dokážem benchnúť aj 200 kg bez toho, aby mi srdce prasklo. Pri tejto, čo ti jebe, to bol najhnusnejší zážitok, som to bráchovi hovoril. Ježiš, ten sa smial jak kokot, a hovorím, ty buzerán skurvený, aby som ti to prijal, toto ty kokot, aby sa ti stalo. Piči. To je hrozné, že hen taký človek existuje. A že ja som ti nepovedala? Čo si mi mala povedať? Koľko, že bývam namesačná. No nič, išla do piče, hneď som ho odhodil. Bože! Niečo podobné som mal s Nikou, prvú dovolenku našu. Čo ti jebe? Sme boli spolu pár týždňov, ale ako našťastie to nebolo úplne tak, ale bolo to veľmi podobné. Teraz, keď na tým tak premýšľam, to bolo veľmi podobné. To bola naša prvá dovolenka, to bolo na moje narodeniny, z 3. júna som mal oslavu a potom 4. sme hneď odletali na Malorku a to sme boli prvýkrát niekde takto spolu. Sme nebývali, to proste nič, ešte nehrozilo pár rokov spolu bývať, to sme sa len začali akože nejak vídať. Poznali sme sa pár rokov už, ale naozaj to začalo byť také vážnejšie a na tej dovolenke sme boli teda prvýkrát spolu a prvá noc, presne, počúvaj ma, jednoducho, tak sme to trošku prehnali s alkoholom, čo je všetko v pohodičke. A jedine, čo si tak matne pamätám, že som sa zobudil o 4 ráno na to, že vedľa mňa, máš dvoch ľudí, čo vedľa seba ležia, a ona, ak ležela vedľa mňa, bola otočená, nebola nado mnou, a bola otočená a takto na mňa kúkala, vieš, otvorené do očí do korán a taký creepy úsmev, takže čo ti jebe, ty kokot? Počúvaj, ja by som asi najebal z reflexu, ja neviem, ty kokot. Tento reflex som síce nemal, že som mi odhodil z postele, ale ja som sa ako zlákol jak hovado tiež, to bolo také, že to je také, že nepríjemné, však kokot, ty spíš, kto ťa má čo otravovať. A to je také, že proste tak otvoríš oči, nečakáš, však to je, no presne, však ja som jej to tiež spravil. A ja pozerám na ňu, že čo si spravil? Spýtal som sa, že v pohodičke všetko? A že no. Kam? Možno ťa budeš žrala, že aký si pekný, ale no, hej, jedine, že by nie, pretože... Ty možno sa mal boče vytrhať, ale čo takto pozerala, aký kokot? Nie, boli sme... Ježiši Kriste. Jak som boli na milimeter vedľa seba, tak som sa pýtal, že všetko v pohodičke, že blablabla, neviem čo. Ona, že nie, všetko úplne v poriadku. A taký ten kľudný psychopatický hlas. Čo ti jebe? A ja proste, že OK, tak som sa pretočil, lahol som, zaspal som. Po veľmi dlhej dobe samozrejme, lebo v hlave mi išlo veľmi veľa vecí. Ty som sa neotočil, ty kokos. No, neostávalo mi nič na výber, to už som si hodil mincov, že 50 na 5. Že ťa rozjebe nožíkom, ty kokos zozadu ťa rozreže jak prasa, alebo ma zapichne odzadu, alebo aspoň to nebudem vidieť. Kokos. A ďalší deň sme sa teda akože, som sa zobudil a všetko, sme boli pri bazéne a som si úplne spomenul, že počujeme ináč to, čo bolo v noci. No, že čo bolo v noci. Že ten proste, najviac creepy pohľad, čo si mi dala, asi čo si mi hovorila, úplne nezmysly. Je, že, ona, že čo? Som spala. Ty kokos. Ona sa to nepamätá na nič z toho. Že ja som sa rozprával proste neviem s kým. A dávala normálne veci, mi odpovedala všetko, proste to není taká tá námesačnosť, to nebola štýlu, že rozprával, že nezmysly od veci, nelogické a tak, normálne mi odpovedala. A tu teraz ako si nerobím prdel, ako keby som sa, keď som mu porovnal s tým, jak sa rozprávam cez deň, a tuto, ako keby som sa rozprával s úplne iným človekom. Vieš, ešte ti odpovede, štýl ako vyberáš vety, to je všetko, čo proste na človeku poznáš. Že má nejaké charakteristické slová, skladbu vied a tak ďalej. A tuto proste ten kľudný pohľad, úsmev, všetko. Ja pozerám, a teraz po tých všetkých mojich peripetiach za tých pár rokov som si tak uvedomil, že ty koko, tam ju niečo v noci posadlo, ty koko. Šet by vedel, že že tam mu niečo posadlo, ty kokot, jebe, a to si ešte si mohol spať? Potom v jednej izbe? A to som nevidel. Neviem, v momente by som asi rezervoval inú izbu, že prosím ťa, vieš čo, dostal som kiahne, no nemôžem ťa nakaziť, idem hen tam, dobre spať. Jebe. To som si teraz spomenul, že to bola naša prvá dovolenka, asi taká najviac creepy vec, čo sa mi stala s ňou, ale